iba tie kotúče sú cool. To je, že brutál, fakt sa teším. Prvý ideme bench, potom ideme nejaké cviky na si potom povieme chrbát a potom zase povieme cecky a potom to tak vystredáme už ruky a fakt sa teším, lebo parádne fitko a je tu nikto. No, aj to tu vidno, keď si v najmenšej tejto. No, takže ideme, že bench. Dobre, takže som dostal nápad, že pôjdem vyzvať nejakú ženu na bitku, že či sa so mnou nejde byť a dáme v ringu tam 1v1. Every day's the same and I'm left to discover on my own. It seems like everything is gray and there's no color to behold. They say it's over and I'm fine again. Yeah. Try to stay sober, feels like I'm dying. Fú, big bench. Ešte sa to aj takto posúva, že sa nám to posunie proste toto dopredu a je to úplná bomba, milujem to. Krásne to je svetlo, podľa mňa. Hej, je tu on, to je presne tým. To sú tak parádne stroje, že v mojom fitku také vôbec nie sú a toto je, že pre mňa, keď som bol malý a prišiel som do hračkárstva, úplne také niečo isté. Just as well, I feel a dream in me expire and there's no one left to blame it on. I hear you label me a liar 'cause I can't seem to get this through. Apik ti natočím. Budem sa presne ťažké? Hej. I can't sigh again, yeah. Why try to stay sober when I'm dying, yeah. And I am aware now of how everything's gonna be fine. One day, too late, I'm in hell. I am prepared now. Seems everyone's gonna be fine. One day, too late, just as well. Borci, ideme, že incline, lebo že kaple sú tu vraj, že na nič. Úplný tento. Here's the hardest things a guy can say. When they say fuck, but not just any fuck, it's like a Ale ten zvuk, jaký je, keď dávate tu tie váhy, to je že extrém proste. Hej? Brutál, akože brutál, fest to je super. Milujem to tu už teraz, chcem tu cvičiť navždy. Tak. Však tu je T-bar samo. Dobre. Sme chceli ísť T-bar. Tam je T-bar a nejdeme ho, lebo ja som slepý. Pane Bože, dobre, ja som sprostý, ja som na vine vlastne. Takže tak, ale je tu T-bar. In order to train as hard as possible, you must retain a clear image of your purpose. Once your goal is sharply but realistically defined, all that remains is carrying out your plan. Don't, however, worry about your individual potential. Potential is only the expression of a possibility, something that can be assessed accurately. Tu točím cinematické
dobre, kúsok fail, takto sa tu stáva sa. A fakt ten stroj je ťažký. Alebo my sme slabí. Je ťažký ten stroj, alebo sme slabí? Ťažký stroj, zlý stroj. Hej, zlý stroj. I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. Porci sme rozmýšľali, že my najlepšie fitko, čo my máme, je, že Tatra Gym. A to je, že také fitko, že perfektné strojmy, akože je to strašne malé. To sa nedá porovnať vôbec s týmto, ale strašne veľa ľudí tam chodí. Neviem, že čo je lepšie. Mať menej strojov a menej ľudí a väčšie fitko, alebo mať super stroje, viac ľudí a menšie fitko. Ja sa neviem vôbec rozhodnúť. I need your love. Oh, it's so sad to think about the good times, you and I. 'Cause baby, now we got bad. Čaute. Práve som doma a doeditoval som videjko. Na záver videa som chcel povedať iba takých pár slov. Ďakujem všetkým, ktorí ma podporujú v tom, čo robím. Či už natáčajú mi videá, či už mi pomáhajú s tým strihať videá, či už iba s tým, že mi niekto povie, že to video sa im páčilo a že mám s tým pokračovať, je pre mňa neuveriteľná radosť. A ďakujem každému. Vždy to bol môj nejaký sen, si točiť videá a robiť si ich, strihať si ich, lebo ma to baví. A to bolo tak všetko, čo som chcel k tomu povedať, že veľmi si to vážim, všetkých ľudí okolo seba a veľmi vás ľúbim, chlapci. To znelo gejsky. Veľmi vás ľúbim, všetkých. Ďakujem, že ste tu pre mňa. Keď sa vám toto video páčilo, zanechajte like, koment. Vidíme sa u ďalšieho videa. Ľúbim vás.